Že mne to nehovorí veľa, za mňa je taká slabo dochutená. No, nedávame mi cukor, vieš? Presne tým to bude. Jasné ako facka. Však, dobre, ja dávam cukor, ale do paradajkovej nejde, toto je paradajková. Toto boli naozaj len paradajky z konzervy a žiadna chuť, nič viac. Je mi jasné, že tú polievku varila takto. To by zvládli aj moje deti. Ale ani tebe to tuším nechutí, či... Ale ja som ju degustovala celý čas, ako som ju varila, ale ja to aj poznám, ano. Tam skôr ide o to, akým spôsobom sa to pripravuje. Monika, ja ti dám jednu konštruktívnu radu do života. Není podstatné, ako to varíš, ale ako to chutí. Podstatné je aj to, v akom outfite varíš. A toto sa neopekaj, než to je také... To, kto by chcel bagetku, že by si prosil k tomu... A to sa dáva v Taliansku tiež tej polievke bageta? Kto si prosí, tak si dá bagetku. Lebo ja by som toto podľa mňa skôr vymenil za ten parmezán, asi tú bagetu. Ale musím mu trošku obrániť, veď Taliani jedia to pečivo ku všetkému, aj špagetám. To mi nevypráva, že to sa v Taliansku takto podáva. Ja by som vám to takto povedala, že nerozumiete tomu, hej, nemáte to odjedené po tých reštauráciách. Monika ma týmito vyjadreniami ohľadom reštaurácií vytáča do nepričetnosti, pretože čo si myslíš, že my nechodíme do reštiky, ako jasné, že nechodíme do takých jak ona. To je naša chyba, že nechodíme po reštaurácii? Nie, ja hovorím, že keď to nemáš odjedené, tie všetky polievky, tak nemáš taký úsudok, hej? Počkaj, to už aj ja som začala robiť, hej? A kto to začal? Ja. To moje napodobňovanie? Lebo som rád, že som ich aspoň niečo naučil. Frederik.